Zase, v té energetice se dost často stává, že se prostě objeví jedno téma, ať si řekneme, jo, to je svatý grál, do toho budeme investovat, to bude bezvadný. Určite si nemyslím, že služby výkonové rovnováhy za 2 roky už nebudú. Teď už možná se začínají objevovat i případy, kdy si někdo pořídí baterii a tu fotovoltaiku k tomu nemá, že má jenom tu baterku. Můžete to potvrdit? Určite áno. Dobrý den, vstupujeme do doby bateriové? A nebo začíná být naše energetika na baterky? Vyberte si. A abyste měli nad čím přemýšlet a o čem diskutovat a abyste měli informace a argumenty, tak tady máme zase hosta ve vysokém napětí. Vítám pana Branislava Hrdého ze společnosti Vatstore. Pane Hrdý, dobrý den a vítejte. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Společnost Vatstore dělá návrh, provoz, optimalizaci a financování systému skladování energie z obnovitelných zdrojů, takže budeme se bavit samozřejmě zejména o bateriových úložištích. Což je teď obrovské téma. Teď to vidíme na spotu každý den, v podstatě nejvíc, řekněme o víkendech, v pracovních dnech, kdy přes poledne máme v podstatě nulové záporné ceny, ve špičkách jsou tam 200, takže příležitost pro baterky obrovská. Pochopili to už firmy, protože vy dodáváte především pro firmy? Takto na začiatok v podstate dodávame jak pre ten investičný sektor, to znamená tzv. FTM, in front of the meter systémy, takisto aj behind the meter, kam sa radia práve tie podniky. Podniky samozrejme začínajú nejakým spôsobom rozpoznávať túto príležitosť, hlavne z pohľadu optimalizácie nákladov. Avšak keď zoberieme to retrospektívne za rok 2025, tak približne 90% projektov, ktoré sme akvírovali v rámci Českej republiky, tak bolo zamerané na tie investičné projekty na SVR. Samozrejme tá volatilita v rámci denného trhu je zrejmá a práve vďaka tomu podniky si dokážu optimalizovať prostredníctvom batériového úložiska samozrejme svoje náklady. Máme na to rôzne mechanizmy, ktorými to dokážeme zabezpečiť, či už je to v podstate štandardným spôsobom, že tá spoločnosť si zaobstará to batériové úložisko od nás ako od Vatstoru, ktorého súčasťou je samozrejme EMS, platforma Podium, to je v podstate optimizačný engine, ktorý zabezpečuje okrem iného aj operovanie na dennom trhu s energiami, to znamená, snaží sa nastaviť z pohľadu profilu spotreby aktuálnych denných sadzieb, produkcie fotovoltaiky, ak tam je tú správnu stratégiu prostredníctvom umelej inteligencie tak, aby ten provoz z pohľadu nákladov bol čo možno najoptimálnejší. Ďalej je tam možnosť alebo varianta v podstate, čo ste načrtli na začiatku, to plne financované riešenie, kedy zákazníka trošku zbavíme tých štandardných starostí z pohľadu stavebných povolení a veškerého developmentu toho projektu. Je to projekt, ktorý obsahuje vlastne obnoviteľný zdroj. Drvivá väčšina je samozrejme fotovoltaická elektráreň v kombinácii s batériovým úložiskom. Následne tomu koncovému klientovi zazmluvníme cenu za elektrickú energiu, ktorú je garantované, že bude vždy nižšia, ako je aktuálna cena na trhu. Má tam nulové capexové náklady, o OPEX počas zmluvného obdobia sa staráme my a po uplynutí zmluvného obdobia technológia spadá jemu do majetku. V Česku se hovoří v posledních letech o bateriovém boomu, zároveň ale slyšíme, že ta rezervovaná kapacita, která tam je k dispozici, tak kdyby se to všechno mělo postavit, tak asi zakopáváme o baterky všude. Do třetice slyšel jsem už, že ten boom končí a já vlastně nevím, co si z toho mám vybrat. Jak se v tom vyznat? Záleží, z akého pohľadu sa na to pozrieme, na ten boom. Či je to boom z pohľadu podávania žiadosti o pripojenie. Tam rozhodne. Tam je to určite boom. Potom z pohľadu dodávky batériových úložisk. Tam by som povedal, že rok 2025 určite bol rekordný. A potom je v podstate tá finálna fáza, to znamená projekty, ktoré sú reálne v provoze, pokiaľ sa bavíme o službách výkonovej rovnováhy. A tam si myslím, že ten boom ešte nie je. Z pohľadu nás ako dodávateľa v podstate batériových úložísk spolu kompletne so softverovým riešením, tak ten boom by som povedal, že momentálne asi kulminuje, by som možno povedal.
To téma těch baterií je ještě podle mě pro tu širší odbornou veřejnost malinko nesrozumitelné, protože podle mě pořád moc nevíme, co přesně to je v tom smyslu, nebo samozřejmě každý ví, co je baterie, máme to všude doma, máme to už i v obojcích pro psa a podobně. Ale jde spíš o to, jakým způsobem to zařízení používat. Že jo? Těch způsobů je hodně. Z mého pohledu vlastně se rozlišují takové dva základní. Buď se na to můžu koukat jako na optimalizaci nějaké svojí spotřeby, nákladů, soběstačnosti, dejme tomu, anebo můžu vstoupit do služeb výkonové rovnováhy, to znamená dát vlastně tu baterii k dispozici provozovateli soustavy, aby si s ní hrál, a aby mi za ní platil, jestli tomu rozumím správně. Ale víceméně v takovém případě se může ta baterie chovat k mému provozu trošku jako nelogicky, protože prostě je tam kvůli té síti. Říkám to správně, nebo mě opravte? Čiastočne áno. To je dobře. Čiastočne áno. Jedná sa v podstate, sú to typologicky dva typy projektov, s tým, že jeden je ten investičný zámer, čisto, to sú batérie, ktoré vznikajú na brownfieldoch, greenfieldoch a podobne. A potom sú práve batériové úložiska, ktoré sú implementované do podnikov. Do podnikov, jak ste správne povedali, môže to byť z pohľadu optimalizácie ceny elektrickej energie, alebo nedostatočnej kapacity, napríklad potrebujú navýšiť príkon, ale nie je tam tá možnosť, to znamená orezávanie výkonových špičiek, čo súvisí samozrejme aj s inštaláciou napríklad nabíjačiek na elektromobily, konec koncov. Takže sú to typologicky tieto dva projekty. V niektorých prípadoch samozrejme môže nastať situácia, že majú tzv. Lokálnu distribučnú sústavu v rámci podniku a dokážu operovať s vlastnou spotrebou. To znamená, bavíme sa o nejakej technologickej flexibilite z pohľadu integrácie batériového úložiska ako jedného technologického celku a potom ten druhý technologický celok môže byť tá spotreba, ktorú dokážu nejakým spôsobom prispôsobovať v čase. Nemá to úplne každý výrobný závod, lebo prím v podstate vždy hrá profitabilita toho výrobného závodu a určite sa neriadia aktuálnymi cenami elektrickej energie, skôr práve potrebujú, povedzme, tú elektrickú energiu zakumulovať z nejakého zdroju práve v dobe, keď je prebytok a použiť ju vtedy napríklad, aby preklenuli ten pík v podstate v rámci ceny. Čili ten provoz je v podstatě úplně odlišný. Dá se říct, že pokud si vyberu to, nebo pokud pro mě jako pro firmu je důležitější, abych si optimalizoval nějakou spotřebu, anebo teda to mám investičně pro tu SVR. Presne tak, je to buď investičný zámer, alebo práve, či už to môžeme nazvať z pohľadu udržateľnosti, ESG, alebo niečo podobné. Když se vrátím trošku na začátek, mluvili jsme o těch spotových cenách, teď to opravdu vidíme v podstatě každý víkend, hlavně na tom jaře, když ještě nenaskočily klimatizace a podobně, ta spotřeba je relativně nízká, ale sluníčko už svítí hodně. Myšlenka je samozřejmě taková, že teď ty baterie, když vezmu hlavně spíš ty velké, takže nám pomohou do budoucna vyhladit ty křivky, ale já si trošku myslím, že se to nepovede úplně, protože to by bylo v přímém rozporu s přáním samotných baterkářů. Tam by pak jako zmizela ta příležitost. To by som možno povedal, že také zbožné prianie v rámci energetiky všeobecne, aby tá krivka bola vyhladená. Do toho vstupuje strašne veľa premenných, aby tá krivka v podstate tá krivka, keď to tak nazvem, bola úplne vyrovnaná. Už se tomu dneska prý říká i kanion, když je to jako áno, až dolu. Áno, v podstate tak, jak hovoríte. Takže to si myslím, že nie je úplne reálne. Určite v najbližších rokoch do budúcna stále sa dejú povedzme nejaké legislatívne zmeny alebo niečo podobné, čo na to vplýva. Jak som spomínal, je tam XY rôznych premenných. V podstate aj elektromobilita ako taká na to vplýva, či už sa bavíme o natívnych elektromobiloch, alebo do budúcna možno o vodíku, ktorý tiež nejakým spôsobom treba produkovať. A to samozrejme má vplyv na potrebný príkon, ktorý sa odoberá zo siete. Takže tá cena je vždy závislá alebo priamo úmerná v podstate poptávke. Tak funguje každý trh. Keď je poptávka veľká, a nedostatok energie, tak tá cena logicky vyletí. A pokiaľ je to naopak, tak tá cena spadne do záporu, keď potrebujú donútiť v podstate zdroje, aby to nejakým spôsobom odobrali, alebo tých koncových zákazníkov. A práve tam vzniká ten investičný zámer alebo príležitosť, kedy tie veľké baterky dokážu pomôcť vlastne s vyrovnaním tej výkonovej
či už výkonovej krivky, môžeme to nazvať aj tak, čo má samozrejme priamy vplyv na cenu. V energetice se hodně hovoří o digitalizaci, o nachytřování těch systémů a já mám pocit, že zrovna u té akumulace je to dost zásadní téma, protože tam jsou to trošku věci mezi nebem a zemí a ta lidská hlava a to rozhodování je tam vlastně trošku na škodu, protože ten systém sám by měl vyhodnotit, teď nabít, teď vybít, teď sloužit tak a tak, jet na půl plynu a podobně. Jak moc velký potenciál, řekněme, umělé inteligence, automatizace tady těch chytrých systémů je právě v baterkách? Znovu musíme rozlíšiť tie typologicky tie projekty. Tomu sa nevyhneme. Presne tak. V podstate v rámci tých investičných projektov je to čisto v kompetencii agregátora. Agregátor je zodpovedný za generovanie profitu tomu investorovi. Ten, kdo združuje vlastne několik batérií dohromady. Ten, čo v podstate nejakým spôsobom určuje, kedy sa tá baterka má vybíjať, kedy sa má nabíjať a podobne. Tam tých príležitostí je samozrejme viac, okrem SVR, je tam obchodná flexibilita. A to je naozaj v kompetencii toho samotného agregátora, aby dokázal vyhodnotiť, čo v danej situácii na ďalší deň, napríklad akú stratégiu zvoliť a čo najviac možno vygenerovať zisku pre toho koncového investora. To je z pohľadu tých investičných projektov, kdežto z pohľadu v podstate tých projektov za elektromerom ten systém môže byť plne autonómny, čož v podstate všetky tie parametre, ktoré ste spomenuli z pohľadu umelej inteligencie, automatického nastavovania v podstate nejakých parametrov, parametrizácie toho daného sajtu, či už je to z pohľadu, jak som spomínal, profil spotreby, predikcia počasia, dajú sa tam dávať napríklad výluky z pohľadu výrobných závodov, keď je napríklad nejaká odstávka, údržba alebo niečo podobné. A je to na báze umelej inteligencie. Takže tam samozrejme je za to zodpovedný, v našom prípade sme za to zodpovední my, keďže my sme v podstate tvorcovia a vývojári platformy Pódium, to znamená, je to náš produkt. Když zůstaneme u těch služeb výkonové rovnováhy, to znamená, jsme před elektroměrem a řešíme opravdu to, že pomáháme té síti. Zase v té energetice se dost často stává, že se prostě objeví jedno téma, ať si řekneme, jo, to je svatý grál, do toho budeme investovat, to bude bezvadný. Tady to tak jako vypadá v tuhle chvíli, ale už to možná se trošku zavírá, to investiční okno. Nebo ne? Myslím, ta příležitost, Rozumím. Co se týče služeb výkonové rovnováhy, říká se, že se to dost zaplňuje, že ta konkurence tam roste a že možná rok, dva to ještě bude zajímavý a pak už budeme muset všichni řešit spíš tu, řekněme, obchodní flexibilitu. Tak to nie je to v podstate tá otázka, aspoň z môjho pohľadu neznie, keby som bol investorom, že či chcem baterku využívať na SVR alebo na obchodnú flexibilitu. To sú veci, ktoré majú ísť z môjho pohľadu paralelne. A o tom, ako to má byť strategicky nastavené, tak to o tom má rozhodovať v podstate agregátor. V súčasnej dobe samozrejme, pokiaľ berieme do úvahy povedzme služby výkonovej rovnováhy, takže SVR, tak tá cena aktuálne, keď sa robia nejaké povedzme kalkulácie, prepočty z pohľadu IRK, ROIčka na projekty pre tých investorov, tak uvažujú skôr pesimisticky, niekde okolo 3-4 miliónov povedzme, v rámci ceny alebo možnosti vygenerovať profit 3 až 4 miliónov za megawatu za rok. Kdežto v prípade flexibility je to ešte trošku pesimistickejšie, to znamená nejaké 2 až 3 milióny za megawatu za rok. Reálne v roku 2025, čo sa týka SVR, tá hodnota bola cez 5 miliónov za megawatu. Je zrejmé, že s pribúdajúcim počtom v podstate implementovaných projektov do služieb výkonovej rovnováhy bude tá cena samozrejme trošku klesať. Tí agregátori, ktorí sú znalí, tak s týmto samozrejme v rámci ich prepočtov kalkulujú. Ale naopak ich úlohou je to kompenzovať. To znamená, pokiaľ tú stratu alebo v úvodzovkách stratu zhoršia sa podmienky z pohľadu profitability na SVR, tak kompenzujú v podstate tou flexibilitou. To znamená, že oni sa rozhodnú ktorý deň, ktorú hodinu, ako tú baterku využívať tak,
aby vygenerovali čo najviac zisku. Koniec koncov oni sú motivovaní svojím fíčkom v podstate z toho zisku, takže je to aj v ich záujme, aby tú baterku využili čo možno najviac. A určite si nemyslím, že služby výkonovej rovnováhy za 2 roky už nebudú. Keď sa bavíme povedzme o progrese, ktorý tam je nutný z pohľadu legislatívnych zmien v rámci Európskej únie, ESG a podobne, tak odstávka uholných elektrární napríklad. To všetko bude spôsobovať v podstate nejaké výkyvy tej krivky a treba to riešiť. Takže služby výkonovej rovnováhy určite nezaniknú. Ak si to niekto myslí, tak to tak určite nebude. A naopak tá flexibilita do toho možno, ten pomer sa bude zvyšovať v rámci využívania baterky pre flexibilitu. Vy jste to tady trošku naznačil a zase samozřejmě budeme muset rozlišit na ty 2 větve. Jak je to s tou návratností v tuhletu chvíli? Protože ty bateriové systémy nám zlevňují relativně v posledních letech, ale ten trh je čím dál tím zase složitější a vstupujeme zase do nějaké krize. Tak vlastně dá se to nějak zobecnit a říct zhruba, v jakých letech se pohybujeme v návaznosti na to, co teda zrovna jako máme na mysli? Určite môžem povedať na základe informácií, ktoré mám od investorov, ktorí s nami riešili batériové úložiska, tak samozrejme ROIčko je v podstate návratnosť investície, čo tí investori v drvivej väčšine berú za gro v podstate toho rozhodovania ako takého, či do toho investičného zámeru majú vstúpiť alebo nie. V rámci projektov na SVR z toho prvopočiatku samozrejme tam boli určite v rámci ROI parametru tie roky veľmi zaujímavé. To znamená, bolo to v niektorých prípadoch pod 4 rokmi. V súčasnosti treba však povedať alebo podotknúť, že tá cena batériových úložisk v tej dobe bola vyššia. Samozrejme došlo k optimalizácii výroby v rámci výrobných závodov z pohľadu baterkární a podobne. Následne tá cena batériových úložisk začala klesať. Začala klesať samozrejme, ja poviem, že úplne v rovnakom pomere cena za služby výkonovej rovnováhy, ale čiastočne je to kompenzované, keď si zoberieme tie 2 krivky, ktoré do toho vstupujú z pohľadu capexového a samozrejme z pohľadu toho profitu, čo určuje v podstate ROIčko ako také. A v súčasnej dobe, keď si zoberieme, že životnosť batériového úložiska je na kapacite 60% v našom prípade, to znamená end of life, EOL. Záleží podľa cyklovania batériového úložiska, ale povedzme, že sa bavíme o nejakých 17 rokoch orientačne, pesimisticky. Pokiaľ je návratnosť na úrovni 8 rokov, tak znamená, to je stále ako investične zaujímavé. Hej. Otázka je možno z pohľadu veľkosti batériového úložiska, ale to je už naozaj na tom investorovi, aby si správne nastavil stratégiu s agregátorom a my samozrejme radi prepájame agregátorov alebo radi doporučujeme v podstate tým investorom, aby toto mali odkomunikované v tom prvopočiatku, aby si naozaj tým investičným zámerom boli istí. Možná ještě doplňující otázka. Když budu mít tu baterii a třeba větší zapojenou do služeb výkonové rovnováhy, nebude tím týráním ze strany sítě trošku jako snižována i ta životnost? Tam se čistě technicky, jestli prostě ten způsob provozu se na tom nemůže jako malinko projevit. Ono mi to může být jedno, že jo? Když mi to jako dá tu návratnost, ale možná by diváky zajímalo, jestli tam skutečně se to může projevit nějak technicky. Samozrejme, cyklovanie baterky, keď sa bavíme o tej, možno to môžeme dať do kategórie technická alebo technologická flexibilita, kde cyklovanie baterky samozrejme má vplyv na jej životnosť. Pre služby výkonovej rovnováhy z prvopočiatku sa uvažovalo povedzme s približne 20 cyklami za deň. My v prípade bežných projektov, ktoré sú určené na optimalizáciu ceny, že výrobný závod má fotovoltaiku, potrebuje akumulovať, to sú tie BTM projekty, čo som spomínal, ktoré okrem iného aj financujeme, tak tam uvažujeme s cyklovaním povedzme 1,7 cyklu za deň. To je podstatný rozdíl. No. Samozrejme, ale aj napriek tomu tie technológie, ktoré sú, keďže história batériových úložisk, ktoré sú implementované, nie je ani zďaleka taká, aká je ich záručná doba, a samozrejme nejaké predikcie z pohľadu degradačných kriviek. Tí výrobci si tam dávajú značný buffer a na základe súčasných štatistických dát, ktoré máme,
tak či už sa bavíme o EOL-ku alebo degradácii, tak to nevyzerá tak pesimisticky, ako to je v prípade tých oficiálnych degradačných kriviek od výrobcov. V minulosti v Česku ty baterie byly hodně doplněk fotovoltaiky, nejenom v domácnostech, ale i firmy to tak často měly. Myslím si, že Česká republika je tímhletím docela výjimečná. Teď už možná se začínají objevovat i případy, kdy si někdo pořídí baterii a tu fotovoltaiku k tomu nemá, že má jenom tu baterku. Můžete to potvrdit? Určite áno. Znovu, investičný zámer je jasný. Tam v drvej väčšine to býva v súčasnosti bez fotovoltaiky, ale znovu, je to v podstate na nejakom zhodnotení toho investora. V niektorých prípadoch naozaj dáva zmysel tam implementovať fotovoltaickú elektráreň. V prípade tých podnikov, tak batériové úložisko sa štandardne môže dávať samostatne v prípade, že potrebujú orezávať výkonové špičky a potrebujú povedzme rozšíriť vozový park o elektromobily. To je v podstate štandardná vec, ktorá sa deje, a to batériové úložisko potom môžu využívať povedzme aj trošku, aby optimalizovali tú cenu elektrickej energie. Ale na to samozrejme sú nutné buď historické a štatistické dáta, alebo nejaký profil, ktorý vedia dodržiavať z pohľadu odberu elektrickej energie skrz nejakú nabíjaciu stratégiu napríklad. Ale samozrejme tie projekty vznikajú, kde je čisto ako samostatne stojace batériové úložisko. Tak. Filozofická otázka na závěr. Ta energetika se nám stává stále chytřejší a složitější. Už prostě nejsme dávno v době, kdy jsme měli pár zdrojů navěšených do přenosovky a všechno to šlo přes distribuci. Teď už je vlastně i v Česku víc zdrojů zapojených do distribuci, když se to vezme i na instalovaný výkon. Jak moc to klade nároky i na ty uživatele a investory, aby byli chytřejší? Ptám se z toho důvodu, že rok 2022-2023 to skákali do energetiky a i do baterek prostě firmy, které to předtím nedělali. A ono to taky pak špatně dopadlo, protože přišly roky 24, 25, najednou se situace změnila, ty návratnosti jsou jiný a tak dále. Tak jestli tohleto sledujete vlastně, jo? Jestli ta kompetence i v těch firmách, co se třeba přímo energetikou nezabývají, ale jsou jejími uživateli, jestli tam roste ta poptávka. Určite áno. My vo Vatstore v podstate máme, keďže operujeme vo viacerých krajinách Európy, primárne je to Veľká Británia, Nemecko, Česko, Slovensko, potom sú nejaké jednotky projektov aj v iných krajinách. Keď sa zameriame povedzme na ten trh vo Veľkej Británii, tak energeticky vzhľadom na geografickú polohu a podobne si myslím, že to, čo sa deje tu, tak historické dáta už máme. Používame to ako nejakým spôsobom povedzme benchmark. Tá krivka vývoja energetického sektoru je podobná. Tak v súčasnosti vo Veľkej Británii tie plne financované systémy, tzv. Price Protect, idú naozaj vo veľkej miere a slúžia primárne na optimalizáciu ceny. Keď to zoberieme z pohľadu výrobných závodov, oni sú nútení v podstate riešiť ESG, udržateľnosť, podobné veci. Ale niektoré výrobné závody sa na to môžu pozerať aj z toho pohľadu, že radšej ten capex by som si investoval do vlastnej technológie, aby som si zvýšil profitabilitu. A na to v podstate ten náš produkt je zameraný. Dokážeme v podstate bez akékoľvek capexu a opexu toho investora tie projekty tam zabezpečiť, optimalizovať v podstate kompletne celé to odberné miesto. Takže to, čo sa deje v Anglicku, postupne prechádza na tú východnú časť Európy. Máte to ako křišťálovou kouli trošku. Snažíme sa, ale samozrejme nie je to vždy 100%, ale ten záujem o tie produkty je značný. Povedzme na nemeckom trhu alebo práve v Česku, ale v Česku je to trošku ešte, nazvem možno zaslepené tými investičnými projektami. Ale určite do budúcna z pohľadu firiem, ktoré riešia obdobné situácie, baterkári a podobne, tak treba uvažovať samozrejme z pohľadu nejakých referencií inštalovaných systémov, ktoré tam sú. V dnešnej dobe niektorí baterkári povedzme riešia referencie tým spôsobom, že udajú údaj ohľadom inštalovanej kapacity, ktorú majú.
ono to nie vždy je úplne relevantné, treba sa pozrieť na počet inštalovaných projektov. Niekedy to môže byť veľkokapacitný projekt jeden. Odladiť procesy a veškerú technológiu na jednom projekte nie je úplne ideálne alebo jednoduché. Nehovorím, že to nie je nemožné. Takže z tohto pohľadu, keby som bol na mieste v podstate v prípade tých plne financovaných projektov nemôžem povedať na mieste investora, ale na mieste zákazníka, tak v podstate nejaká tá naša devíza hlavná spočíva v tom, že my do tých projektov investujeme. Takže tá záruka, že tu budeme za 2, za 3, za 5 rokov, tam samozrejme je, okrem toho, že za nami stojí samozrejme silný finančný partner. Dobře, tak děkuji, pane Hrdý, že jste byl hostem našeho vysílání. Ďakujem aj ja. Děkuji za pozornost, diváci. Nezapomeňte si určitě zakliknout odběr, pokud ještě nemáte, platformy Dataran, ať vám neunikne žádný další díl Vysokého napětí nebo dalších podcastů. A pokud nás máte hodně rádi, tak nás sledujte i na Hero Hero, předplaťte si nás. Mějte se krásně, za týden opět na viděnou. Dovidenia. Politika, správy i lifestyle. Objevte podcasty Dataran.